Sex dievčatám. Prvýkrát v histórii show pribudne nečakaná konkurencia. What's up, bitches? Najväčšia devka Barbie je tu a teraz máte všetky popič. No prišla nová konkurencia, na prvý pohľad silná konkurencia. Ja som babika, čo má pipika. Ja vlastne ani neviem, čo mám povedať, ja úplne strácam slova, ja som v takom šoku. No na to, že ona je taká mladá, tak tými očami akože dokáže veľké veci. Nie. Nie. Vie aj flirtovať a vie hádzať také pohľady. Fajka za 5, kompletka za 30. OK? Oj, dobre. Takže sa mám na čo tešiť, hej? Náš zákazník, náš kár. O kuržbu neskôr. Ale kokoti smrdí jak romadúr. No nič. Počkaj, máš tu môj pičný vlas. No tvoj vlas? Jasné, že môj. Dobre, keď je tvoj, tak je to v poriadku. Zdalo sa mi, že by to kľudne zopakovala ešte niekoľkokrát. No dobre, tak čo? Dáme ešte raz? Dá sa povedať, že zatiaľ to bol najväčší blowjob, ktorý som si tu dal. Asi bol aj najlepší. Merča video pozdraví na Mafiános.sk.